Tak ako na celom Slovensku, aj v Dolnom Kubíne sme si pripomenuli 30. výročie Nežnej revolúcie. Spomienka na novembrové udalosti roku 1989 začala v Mestskom kultúrnom stredisku diskusiou s hlavnými aktérmi boja za slobodu a demokraciu v Dolnom Kubíne. 17. novembra som prežíval veľmi intenzívne s kolegami, s ktorými sme dneska tu debatovali. Sme sa vlastne odhodlali sami niečo meniť úplne spontánne, tak ako to prišlo. Reagovali sme na tú dobu, cítili sme potrebu vstúpiť do diania a veci meniť. K tomu lepšiemu, o čom sme boli vtedy samozrejme presvedčení, lebo jednoducho to obdobie, ktoré sme prežívali predtým, už dávno neponúkalo to, čo by ľudia chceli. Keď sa začal generálny štrajk, tak na telovýchovnej jednote Slávia dole v pivnici, v klube mladých, sa nás stretlo po generálnom štrajku viacej, ako bolo tam hromada ľudí, ale 12 sme boli ochotní zverejniť svoje mená. A potom nám to ako tak prischlo, že sa začali na nás obracať z podnikov, organizácií, obcí, príďte nám pomôcť, u nás sa nič nedeje. A stretli sme sa tam aj večer, lebo na generálnom štrajku niekto vykríkol, že zajtra sa tu stretneme znova a bolo treba zorganizovať ten druhý deň. Ale vtedy bol už klub mladých úplne plný do prasknutia. Na spomienke zazneli v prevedení pesničkára Roba Huleja aj najpríznačnejšie revolučné piesne ako Slúbili sme si lásku, Modlitba pro Martu či Pocta Majakovskému. Slúbili sme si lásku. Desiate výročie Nežnej revolúcie si dolnokubinčania pripomenuli tichým sviečkovým a lampionovým sprievodom. Prechádzali od námestia Slobody až po Hviezdoslavovo námestie. Presne na tomto mieste, kúsok nižšie na tomto námestí, sme sa zišli. Bol to taký celospoločenský pohyb, ktorý v každom zanechal nejakú stopu, pochopiteľne. A no, bolo to také spontánne, že všetci prišli vyjadriť svoje postoje. Ako sa spomínam? Aj v dobrom, aj zlom. Tak teraz, že myslím, že bude lepšie, ako bolo predtým. Dúfame. Keď si zvolíme dobrých ľudí, bude dobre. Keď si nezvolíme, bude zle. Samozrejme je to o nás ľuďoch. Pokiaľ tam nie je zodpovednosť a tá sebareflexia, tak potom sú výsledky také, alebo teda tie skúsenosti, aké máme, že sa zneužíva vlastne dôvera ľudí a pre osobné dobro pár jedincom. Spomínam si na to veľmi dobre. Súčasnila som sa tých stretnutí, manifestácií na tomto námestí a dnes som takým dobrým pocitom tu. Vtedy to bolo tiež nádherné, keď človek videl, že padá komunizmus, že padol Berlínsky múr. Ja som tiež bol tu na námestí v Dolnom Kubíne vtedy a pre nás, ktorí sme vlastne nevedeli, čo to je sloboda, nevedeli sme, čo to je demokracia, nevedeli sme, že môžeme cestovať, kde tak pre nás si myslím, že to prinieslo veľmi veľa. Možno mladí si to dnes neuvedomujú, že čo to všetko znamená, že dnes ozaj majú slobodu, môžu cestovať, môžu študovať, kde chcú, môžu pracovať, kde chcú. Vtedy, keď sme chceli ísť do zahraničia, tak sme potrebovali 10 rôznych papierov a problémy na hraniciach a to dnes si myslím, že to je to dôležité, čo nám priniesla táto demokracia. A ja verím, že aj pre budúcnosť to sa zlepší a že tá demokracia naozaj bude taká, ako si predstavujeme my sami. Samozrejme 30 rokov od udalostí, ktoré boli v 89. aj naše mesto Dolný Kubín primelo k tomu, aby sme práve v tento deň 17. novembra spoločne s občanmi si pripomenuli udalosti 17. novembra 1989. Mal byť premietnutý aj film Muži revolúcie, ktorý budeme premietať aj v týždni pre školy a pre tých záujemcov ostatných v Mestskom kultúrnom stredisku. Spoločne s mladými ľuďmi, s deťmi, s rodinami, občanmi mesta Dolný Kubín sme sa od 18. hodiny vydali z námestia Slobody na taký tichý sviečkový pochod, ktorý nám všetkým pripomenul, že sloboda nie je samozrejmosťou, ale sme radi, že ju máme.
Pamätníci novembrových udalostí sa zhodli v tom, že o slobodnú budúcnosť a demokraciu by sme mali bojovať aj naďalej a neustále tieto hodnoty chrániť a rozvíjať. Demokracia nie je stav, ale je to cesta, na ktorej jednoducho treba sa jednoducho stále snažiť. Do toho verejného života a možno aj do politiky by mali ísť tí najšikovnejší ľudia, morálne spôsobili, ktorí jednoducho tie svoje schopnosti odovzdajú v prospech spoločnosti a komunity. Tu nás sa začal súboj o demokraciu, ktorý nemá konca. Ten musí pokračovať a 44 rokov sme tu nemali v úvodzovkách slobodu do 89. 45. A teraz to minimálne 2-3 generácie, takže je to na vás. Dúfam, že už ste tá tretia generácia, ktorá dospeje ďalej, ako sa to podarilo nám. Pri príležitosti 30. výročia Nežnej revolúcie sa v meste konali viaceré výstavy, besedy a konferencie. V trezore Oravskej knižnice Antona Habouštiaka predstavili diela samizdatovej a exilovej literatúry, ktoré boli vyradené z knižníc na základe zoznamov ideologicky nevhodných kníh. Autorov tzv. Zakázanej či trezorovej literatúry si pripomenuli s hosťami Máriou Ferencovou, Rastislavom Stančekom a Jozefom Kaščákom. Čekali len preto.